Tohtoročná zima sa zatiaľ veľmi zimne neprejavila, ani nejaké predpovede zatiaľ nesľubujú nič mimoriadne, že by sa to nejako mohlo zmeniť. A prejavuje sa to aj v lyžiarských strediskách, kde je snehu málo. Tie najväčšie samozrejme fungujú, pretože majú na to technológie, nachádzajú sa o vhodnej nadmorskej výške, ale tie ostatné nízko a nižšie položené Naozaj e, musia len čakať na to, či si to príroda rozmyslí alebo nie. Ako sa to bude vyvíjať do budúcnosti, o tom bude tento 24 podcast. A budeme sa o tom zhovárať s našou dnešnou hostkou. Moje meno je Janomečiar a tá hostka je Katarína Nánašíová, environmentálna analytička Inštitútu environmentálnej politiky. Dobrý deň, vítajte v štúdiu. Dobrý deň. Vy ste e, vydali nedávno správu nazvanú Dosť pochmúrne, lyžovačka na blate ktorá načrtáva vývoj e, situácie v slovenských lyžiarských strediskách až do konca tohto storočia. Ten vývoj rozhodne nie je, nie je e, nejako optimistický. Z čoho ste vychádzali, keď ste tú správu zostavovali? Pozreľme sa, pozerali sme sa na to, že kedy alebo či budú lyžiarské strediska schopné fungovať, kde to, či budú schopné fungovať, vzhľadom na to, že v dnešnej dobe už potrebujú zasnežovať umelým snehom, tak sme skúmali, že kedy koľko dní do sezóny sú schopné zasnežovať umelým snehom. A tam je také pravidlo, že je to rozumne možné, keď priemerná depl denná teplota nie je vyššia ako minus 2 stupne Celzia. To znamená, že my sme zobrali projekcie zo služby monitorovania krajiny, ktorá je pod Európskou komisiou Kopernikus. To sú výsledky takých veľkých klimatických modelov a sú to také priemerné denné teploty do roku 2100 na veľmi malom rozlíšení, že 5x5 km. Pozreli sme sa, kde sú lyžiarské strediska, zobrali sme dáta od Slovenského hydrometeorologického ústavu mm. o priemerných teplotách za 17 rokov. To sme nakalibrovali na toto, to znamená, aby sme to posunuli, lebo tam sa môže dochádzať, keďže to sú také veľké modely, ktoré popisujú celú Európu, môže tam dochádzať k nejakým odchylkám, takže sa zvykne robiť kalibrácia. No a ešte sme robili úpravu o nadmorskú výšku v prípade, že tam najbližšia meracia stanica bola v inej nadmorskej výške ako je lyžiarské stredisko. Tam je tiež známy fakt, že je tam taký známy vzťah, že 100 metrov je približne 065 stupňu. 100, 100 výškových metrov. Tak. Takže takéto posnutie a z toho dostaneme teploty a z toho môžeme porátať, koľko za sezónu je menej alebo rovných ako mínus 2 stupne Celzia. No a keď ste to porátali, vyšli keď z toho máte... dosť pochmúrne čísla. Prezradím, že teda do, do konca tohto storočia prežijú na Slovensku možno tri lyžiarske strediska, ale k tomu, sa, k tomu sa dostaneme. To bude na konci. Hovorili ste, že ste to robili pre konkrétne lyžiarske strediska po celom Slovensku všetky tie projekcie, predpovede alebo modelovanie, koľko ich vlastne máme na Slovensku alebo pre, pre koľko stredisk? Robili sme ste to pre robili? 78 stredisk. Mm -hmm. Sú v nich všetky také tie významné, okrem donovalov z technických dôvodov, tam neboli tie dáta vhodné na kalibráciu. A, takže všetky ostatné, tie najznámejšie by tam mali byť pokryté. Niektoré menšie sme už nebrali do úvahy čisto aj kvôli tomu, že tam je veľmi ťažké sa baviť. že keď je to na svahu za dedinou, kedy tam náhodou je sneh a nejaký akože, občan, ktorý to tam vlastní, to mm -hmm. tam ide zapnúť, tak to má iný charakter, ako ja. keď je to lyžiarske stredisko s väčšou režiou, ktoré potrebuje fungovať kontinuálne nejak dlho. Takže... Mm -hmm. No, globálna zmena klímy sa prejavuje, čo konec koncov cítime aj na tejto zime. A ukazujú to aj vaše údaje z tej správy, ktoré zobrazujú alebo zachytávajú zmeny teploty vo vybraných lyžiarských strediskách na Slovensku. Viete nám k tomu viac povedať? Áno, no, môžeme sa pozrieť na... Napríklad tu máme uvedené priemerné ročné teploty naozaj na meracích staniciach Slovenského hydrometeorologického ústavu. Mm -hmm. A máme tu na Chopku, na Štrbskom plesu, na Lomna, Drimavico a Čaci. Je to za 40 rokov. No a aj Chopok, aj Štrbské pleso, tam sa tá priemerná teplota... Ten trend je, že sa to zvýšilo o 2 stupne. Za tých 40, 40, rokov. 40 rokov. A to je priemerná ročná teplota? Toto je priemerná ročná teplota. Ale robili sme aj... Čo je bližšie k tomuto, robili sme aj 30-ročné priemery tých počtu dní, ktoré sú s tou teplotou nižšou ako minus 2 stupne Celzia. Mm -hmm. To znamená od roku 1960 do 90 a od 1910 do 2020. A takýto priemerný počet dní v Poprade a v Oralskej lesnej a takýto počet dní klesol, takýto priemer za 30 rokov klesol o 8 dní. Že v tom neskôršom, neskôršom období ich bolo 8 dní menej ako v tom, v tom skoršom období. Čiže jednoznačne tá teplota stúpa nielen v lete, ale aj v zime. Čoraz častejšie ale strediska nie sú schopné prevádzky, ako ste to už naznačili, počas sezóny, kedy by mala byť lyžiarska sezóna, nielen preto, že sú teploty níz vysoké ale aj preto, že je málo zrážok, málo snehu, ubúda snehu. Je to tak, na, v ako sú tá vysoké teploty a nie je dostatok prírodzeného snehu. A to je problém v dnešnej dobe, že väčšina lyžiarských stredísk musí zasnežovať, musí používať umelý sneh na to, aby mm -hmm. fungovala. No a v ako, na to je potrebná voda. To znamená, že ak je zároveň sucho a nie je tam v okolí rozumne veľký zdroj vody, ale je to napríklad nejaký menší potok alebo rieka, kde stále by mal byť zaručený nejaký sanitárny prietok tej vody, takže ju nemôžu použiť celú na zasnežovanie, mm. tak potom nemajú z čoho vyrábať ten umelý Lenže toto má tiež odvratenú stranu mince, akože dobre, dajme tomu, že vody tam je dosť, ale predsa len, ak sa tie strediska budú musieť čoraz viac spoliehať len na to umelé zasnežovanie, to má aj... A ekologické následky. Áno, no, lyžovanie ako také nie je veľmi priaznivé na ani ekosystémy, <laughs> ani, ani na to, keď sa odčerpáva voda z riek, mm -hmm. a ani na energie vynaložené na umelé zasnežovanie, ani, ani na nič takéto. Že, že je to turizmus, ktorý je veľmi dôležitý akože, čo sa týka prínosu pre hospodárstvo a tak ďalej, ale čo sa týka jeho vplyvu na krajinu ako takú, tak to nie, nemá to prospešné vplyvy. No. Vieme sa pozrieť aj do zahraničia. Vy ste vy v tej správe spomínate napríklad aj to, že napríklad vo Švajčiarsku, že banky už nechcú veľmi uver, uverovať lyžiarske strediska, ktoré sú nižšie ako 1700 metrov, ktoré sú naozaj 000 závislé 000. Od, od toho, aby bola dostatočná teplota, aby mali dozvody na zasnežovanie a tak ďalej. No je to tak, že tam tie... pretože... To sa, javí, to sa samozrejme jedná o novo postavené strediska, takže tam ideálne investori chcú, aby x rokov fungovali, aby sa to oplatilo a zarábali. No a tam tie úvery, my, my sa, to, čo sme našli podľa tých štúdí, že, že sa 1500 metrov nad morom je veľmi diskvalifikujúce kritérium. Do, do 1500 metrov. Už 500, nad 1500 no, no. tomu. Aj čo sa týka tých prognóz na tých 1700 metrov, tak tam je to oveľa lepšie ako... Ako, ako dovtedy, hej? že to je taká tá nadmorská výška, kde sa očakávajú problémy. Samozrejme, že um, rôznych uh, klimatických scenárov je veľa, uh, majú trošičku rozdielne výsledky, nebude každý dávať to isté ako iný, hej? že to je veľmi chaotický mm -hmm. systém, ale... Uh, toto vyzerá tak podobne v tom. Mm -hmm. akože, že som tak Keď nasilala. si načali tie klimatické scenáre, práve z tých klimatických mm -hmm. scenárov vychádza aj ďalšia časť tej vašej správy, kde je no, taká predpoveď toho, ako sa bude vyvíjať množstvo napadaného snehu na strednom Slovensku. Samozrejme podľa nejakých modelov toto, toto nie je, že tak to bude, ale je to taká predpoveď, ktorá by mohla byť, dajme tak. tomu. Ako to teda vyzerá? Nevyzerá to veľmi priaznivo. <laughs> Sú vo všeobecnosti uvádzané také tri klimatické scenáre. Pre, pre skratku, jeden je veľmi ambiciozný. Ambiciózny je to znamená, že príliš optimistický? Áno, to je, že už sa pravdepodobne ho nesplníme. Uh -huh. um, druhý je taký, považuje sa za taký priemerný, taký štandardný, že keď sa budeme teraz snažiť a budeme uh, znižovať emisie CO2, napríklad to ráta s tým, že od polovice storočia budú celosvetovo emisie CO2 už klesať, nie rásť ako doteraz. Čo je Tiež nezaručené, že sa nám to podarí. Mm -hmm. Um, tak to je ten stredný a potom máme taký pesimistický, že celý čas budú emisie rásť a tak ďalej. No a v tomto strednom uh, nám klesne ta stehová pokrývka podľa tých projekcií tiež z toho Koperniku sú asi o polovicu, takže z tých 22 cm na 10, povedzme. To je stredné Slovensko. To je to stredné, stále o tom stredné Slovensko. A, áno. A v tom pesimistickom to už je až k nule, nie, ku koncu storočia v tom roku 2100. Uh -huh. No tie scenáre ste naznačili, um, ale možno je to taká ďalšia, ďalšia vec, e, aj možno aj v tých scenároch sa uvažuje s nejakými výkyvmi, že raz to môže ísť hore, raz dolu. Že to nemusí byť teraz, že odteraz bude len teplejšie, teplejšie, teplejšie. Určite áno. To sú dve rôzne veci. Jedna vec sú, že scenáre a to, že sa nám zhromažďujú emisie skleníkových plynov vo mm -hmm. vzduchy znamená, alebo to tak naznačuje, že sa bude ďalej oteplovať. Že není žiaden dôvod, prečo by sa mal ochladzovať. Že proste všetky takéto, um, takéto procesy hovoria, že sa bude oteplovať. Ale na druhej strane samozrejme, tá klíma koliše a nech aj sa globálne otepluje, tak je stále možné, že nastávajú teplotné vlny. Že najbližšie zimy budú povedzme chladnejšie a potom zase môžu byť nejaké teplejšie a potom zase chladnejšie. No to vidno aj na grafe teploty, keď sa na to človek pozrie tak v takom krátkom časovom období, tak to veľmi skáče hore, dole, hore, dole, mm -hmm. ale keď sa na to potom človek pozrie v tom dlhšom teplotnom, v dlhšom časovom období, tak vidno, že je tam povedzme, keď robí povedzme tie 30 ročné priemery, to je takej klimatológii taký ten štandardný priemer, že 30 rokov, to taký klimatický štandard, lebo v tam už niečo ako keby vidno. Nie? Takže to sa porovnávajú také dlhé časové obdobia, že čo sa deje. No. no. tie porovnania s tým, čo bolo a s tým, čo by mohlo byť, teda vychádzajú jednoznačne, že to pôjde do vodou. v tomto smere. Áno, akože z, tých, z tých konkrétnych predikcií, ktoré sme mali, uh, sme mali uh, povedzme, dekádu, uh, kde sa to ako keby išlo zlepšiť oproti predchádzajúcej, čo bolo práve spôsobené, že tam prišla nejaká takáto chladnejšia teplotná vlna a posunula to. Mm -hmm. Ale tak to samozrejme, že nevieme zaručiť, <laughs> že sa stane. Ale ako, ten globálny trend je, že sa, to, že sa to zhoršuje s tým, že tam môžu byť nejaké lokálne výkyvy smerom aj k tomu dobrému, aj mm -hmm. k tomu zlému. No. No, vráťme sa k tým lyžiarským strediskám. Toto bolo trošku pohľad na tú globálnu klímu, tak trošku z výšky. Podľa toho, čo ste písali v tej správe, už po roku 2030 budú mať na Slovensku mnohé lyžiarské strediska vážne problémy. No áno. My sme teda aj po konzultácii, aj podľa podľa údajov Koľko ako dlho teraz fungujú lyžiarske strediska? Stanovali také, také podmienky, že výborné podmienky je viac ako 82 dní vhodných na to no, zasnežovanie, dobré podmienky je 35 až 82 a nevhodné podmienky je menej ako 35. No to znamená, a, to, to je počet dní, v ktorých je to stredisko schopné tak, fungovať. Takže tak, sa, tam umelo dá, sa tam dá lyžovať. Tak, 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 no. Tak. no a v tom roku 2030 až 2040... Um, 26 stredisk sa dos malo dosiahlo tieto nepriaznivé podmienky z tých 78, čo je už signifikantné množstvo. No a vy ste aj podľa tých hodnot, o ktorých ste hovorili, išli celkom ako by som to povedal, neže optimisticky, ale tak zhovievavo k tomu, lebo vraj vo svete platí nejaké stodňové pravidlo? Alebo ako to je? je to tak, no je to také, že tá literatúra sa trošičku líši. Veľmi záleží od konkrétnych krajín, a čo sa považuje za sezónu tam a koľko sa to považuje, že kedy je lyžiarské stredisko vhodné. U nás je to také trochu blahosklonejšie, že znesieme kratšiu sezónu. Mm -hmm. a to stodnevé pravidlo platilo pre Alpy, že tam to považujú za stredisko, že nie je ako keby prevádzky schopné, keď má tú dobu menšiu ako 100 dní, Ale v rôznych krajinách je to rôzne. Austrália má myslím tiež nejakých 70 dní, ale lebo tak, že... V Austrálii majú lyžiarske strediska? Maju, majú, majú. No, ale... Majú tam kopce. No nebol som tam, tak neviem. Ne, ne, <laughs> majú tam zapýtam. kopce, majú tam lyžiarske strediska. <laughs> nie, nie je to, to tá destinácia, ktorú si človek predstaví priamo, že tu sa bude lyžovať, ale majú tam lyžiarske no, strediska. je to zlý nápad. Lyžovačka v Austrálii, že to mi ešte nenapadlo. Viem, že aj v, treba z, v Spojených štátoch majú tiež menej ako tých tak. 100 dní, alebo tak, tak. tak nejak je to. Všetko to je vlastne o tom, uh, aby sa... Uh, to lyžiarske stredisko vlastne uživilo. Presne tak. Aby sa to oplatilo spustiť. Tak. No a u nás tie lyžiarske strediska zvládajú pri tých svojich réžiách a tak návštevnosti fungovať aj kratšie doby, takže nedáva zmysel bazírovať na tých 100 mm -hmm. dňoch. Takže... No, hovorili ste teda, že po tom roku 2030 už nejakých 26 stredisk nebude fungovať ani tých 35 dní, ale ak sa pozrieme v tej projekcii ďalej do budúcnosti, do toho roku 2100, ja viem, že aj, aj, aj. asi už nebudeme na svete, ale predsa len zostanú nám tri strediska na Slovensku, podľa všetkého, ktoré budú... Tri s výbornými podmienkami. No, áno. Tak, áno. To sú tie najvyššie položené. Teda dve s výbornými podmienkami. Už je to iba 2100. No, už iba dve. Fú, a ktoré to sú? <laughs> no, je to jasná. A Štrbské pleso. Proste naozaj tie najvyššie položené, no. No, čiže ale potom, keď to rozmeníme na také drobnejšie z toho modelu, alebo z tých modelov, ktoré ste použili nasledujúce 10 ročie 30 a 40 by mali byť tie zimy teplejšie, ale v 50-60 by vraj mohlo prísť nejaké mierne ochladenie. To presne súvisí s tými teplotnými vonami, o ktorých sme sa bavili predtým. Tam, podľa toho modelu, toho Koperniku, on tam predpovedá alebo predpokladá asi 5 zím za sebou, kde, kde sú proste chladnejšie teploty, nejaká taká teplotná vlna, že sa ochladí a potom, keď sa robí ten priemer mm -hmm. po tých 10 ročiach, tak sa to v tom, v tom odrazilo. No, uvidíme, či sa to naozaj stane. Že to Jasne, samozrejme opäť, dlhodobé, dlhodobé, že... dlhodobé predpovedenie, vždy vieme odhadnúť, aké bude počasie zajtra, nejaká bude teplota o 50 rokov. Že Jasne, ne... Možno, že by sme mohli aj upresniť, že toto nie je, že, že predpovedenie, to sú modely. Sú to modely, a, poveternostné systémy sú naozaj nevyspytateľné, ale zatiaľ všetko nasvedčuje tomu, že tie modely sa až tak veľmi nemýlia aspoň ten, z tých predchádzajúcich. Ten, ten nie je dôvod, uh, si myslieť, čo sa týka nejakých tých procesov z, o počasí a o klíme, že by sa nemalo oteplovať. Otázka mm. je akurát, že ako rýchlo to naozaj bude. To je, to je všetko. A to do veľkej miery zá, závisí od toho, Um, ako budeme produkovať tie skleníkové plyny a tak ďalej. A tak ďalej. Čiže ktorý scenár prevládne, či ten, ktorý... no, či ten či... pesimistický, ne. alebo ten pesimistický. Pesimistický, alebo <laughs> pesimistický. <laughs> asi tak, asi tak. Uh, vy tam máte aj uvedené uh, aj počet uh, dní vhodných na lyžovanie vo výbraných strediskách uh -huh. do konca tohto storočia. Uh, je to V, v prípade optimistického scénára uh, aj tak to ide? Celkom, že dolu, dolu vodou. No to je ten stredný scenár, ten optimistický sme aj neuvádzali, ten je mm -hmm. naozaj optimistický, ten je do veľkej miery teda ťažko splniteľný. Mm -hmm. Ide to dole vodou, to je pravda. No tak tá jasná severa štrbské pleso, tie, tie sú na tom tak veľmi pozitívne. Um, do veľkej miery to závisí od nadmorskej výšky, ale nie len. Napríklad také placy nám vyšli, že je v roku 2100 budú mať ešte 36 ní, čo je viac ako 35, mm. takže to sú vhodné Tiesne podmienky, tesne nad hranicou. Ale napríklad aj strediska ako Kubínska hoľa a krahole, ktoré sú vyššie, nám už vyšlo v roku 2100, že sú pod tou hranicou, už je 32. Vyššie, mslite, Nadmorská ako... výška majú vyššiu, Aha. takže, takže není to to nadmorská výška je veľmi dobré priblíženie, ale není to úplné pravidlo, hej, že všetko, čo je vysoko, bude dobré. Ale dá sa povedať teda, že tá rozhodujúca hranica je asi nadmorská výška tých 1700 metrov nad morom. Nad tou 1700 tam by sa to lyžovanie malo ako keby pokračovať. Mm -hmm. Dokonca existujú klimatické scenáre, ktoré hovoria, že by sa mohli aj zvýšiť ako keby zimné zrážky nad 1700 metrov, že by mohlo padať viac snehu. Ale vravím, no u nás sú tu dve strediska, ktoré toto zasahujú. Takže pre tie zvyšné... Ale to, zvyšná... hovoríme, to hovoríme len o, o tej nadmorskej výške, viac, viac ako 1700. <laughs> Nižších to bude zrejme len dáš. Tak a ďalej. áno, a to je presne ten opačný um, zlý vplyv, že keď v zime prší, tak to je ako keby veľmi zlé pre ten sneh a pre, pre, to, pre, to, pre to stredisko, to znamená, že. A to tiež sú ďalšie, a ďal, ďalšie takéto scenáre, že v týchto nižších strediskách pod 1000 pod metrov a pod 700 metrov viac menej. Tie skončia, akože... Malo by to skončiť tak, že počas tej zimy uh, tam bude pršať a nebude tam snežiť. Tým pádom ten sneh uh, bude to mať ešte ťažšie, sa tam nejakým spôsobom udržať. A umelé zasnežovanie pre príliš vysoké teploty nebude možné? Tak, tak tak, tak, tak. Ale aj, aj, aj keď to zasnežíte a teraz vám to na to bude pršať, tak to nevydrží. Takže mm -hmm. možno aj nebude dávať zmysel ako keby ani zasnežovať, aj keby sa to povedzme, že teplotne dalo. Čiže do, dá sa povedať, že aby sme to nenaťahovali až do toho konca storočia, ano. ktoré asi, ako som spomínal, nezažijeme, do polovice storočia to už s tými nízko položenými lyžiarskými strediskami nevyzerá ani trošku rúžovo, dá sa povedať. Je to tak. Vyzerá, že budú musieť mať z tohto, z klimatických dôvodov, skrátenú sezónu. To neznamená, že nebudú môcť fungovať, akurát, že bude tá sezóna skrátená, je možné, že aj v dnešnej dobe sú strediská, ktoré už poskytujú aj iné služby. Hej, povedzme, majú tam ubytovanie, ja neviem, môžu tam mať nejaký wellness alebo niečo. A potom asi môžu aj fungovať kratšiu sezónu, ale ako je, bolo by dobré, keby sa na to možno v nejakom spôsobe začali pripravovať diverzifikáciu svojich služieb. Práve na to som sa chcel spýtať, že asi sa s tým nedá nič urobiť, myslím, s tými podmienkami, na to nemáme možnosti, schopnosti a zasahovať do počasia to asi nie je najšťastnejší nápad. Môžu s tým niečo urobiť tie lyžerské strediska? No, môžu skúsiť diversifikovať no. svoje služby, mm -hmm. či už je to teda poskytovanie toho ubytovania, nejaké iné, iné, iné služby. No, úplne ideálne by bolo, keby išli do také, takzvaného taký ten meký turizmus, to by sme boli akože veľmi radi. Je to aj veľmi slade s reformou národných parkov a tak ďalej. A je to teda veľmi iný druh turizmu, tam si môžeme po tým predstaviť, povedzme, nejaké sprevádzanie po prírode s ochranárom, ktorý nám povie viac o nej niečo, alebo takéto, takéto hmm. veci, alebo pozorovanie zvieratiek je alebo taká tak ďalej. Tak taká tá tradičnejšia turistika, um, tak tá bude samozrejme stále možná. A ona je ešte aj jemnejšia na ekosystémy ako je lyžovanie ako také. Takže pre tú slovenskú prírodu ako takú bude, bude lepšia. No toto sme načencov lyžovania asi veľmi nepotešili týmto konštatovaním. Je to pravda, no. Ale naozaj je to tak a to znamená, že aj tí ľudia sa budú musieť trošku zrejme preorientovať, lebo v zime sa chodí dohovor za snehom. A to už o tých možno 20, 30, 40 rokov nebude celkom možné. Ten sneh bude naozaj len na tých najvyšších miestach Slovenska. Je to tak, je to tak. A tu závisí strašne veľa na tom, čo sú zákazníci teda ochotní, ochotní pre ten sneh urobiť. Že samozrejme dá sa ísť do zahraničia, kde mnohé z tých lyžarských sredisk sú vyššie položené, takže je možné, že budú fungovať. Samozrejme, tie slovenské vyššie položené tiež budú fungovať, ale mnohé z tých nižších môžu mať teda tie problémy. No. No, vy ste, myslím, aj v tej správe spomínali takéto prieskumy zo zahraničia, že či sú ľudia ochotní urobiť a podstúpiť tak. takúto zmenu. A Ak si dobre pamätám, odpovedie, že ani nie. Je to tak, je to tak. Myslím, že, myslím, že 20% bolo ochotných to zvážiť mm. podľa nejakého prieskumu. Takže je to problematické. Ľudia sú zvyknutí na ten sneh a na to lyžovanie a nevedia si predstaviť, že by robili niečo iné. No. no ale verme, že tá zmena nebude radikálna, no. že odteraz už nebude snežiť, no. že postupne sa to bude meniť a tým pádom e, sa budeme môcť prispôsobiť. To je konec koncov a jedna z možností, ako sa vyrovnať s klimatickou zmenou tak, z takéhoto globálneho pohľadu. Že ľudstvo sa musí jednoducho prispôsobiť. No, nemáme úplne na výber. Uh -huh. a, ale je to tak, je to tak. To je presne tá prispôsobenie na zmenu klímy, tá adaptácia a to sú na jednej strane aj tie horúčavy v letách, ktoré zažívame, aby sme sa na ne prispôsobili, aby sme možno, že do nejakej miery urbanizmus riešili trošku inak, aby sme trošku inak stavali tie mesta, alebo sadili stromčeky a mali nejaké vodozátržné opatrenia, aby sa lepšie žilo s tou zvyšuj predpokladanými zvyšujúcimi teplotami, ktoré už teraz vidíme. No aspoň trošku optimisticky sme to zakončili. <laughs> Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé rozprávanie. Ja ti ďakujem a ja za pozvanie. <skrý>